Na riešenie úžľaby má firma Bramag v sortimente dva druhy hliníkových pásov. Tu vidíme prácu s hliníkovým pásom úžľabia šírky 500 mm s 3 predlisovanými pozdĺžnými líniami pre jednoduché ohnutie priamo na stavbe. Pri montáži lícujeme spodný roh pásu úžľabia s okrajom škrydlí. Pás prichytávame na okrajoch hliníkovými príchytkami k strešným latám vo vzájomnej vzdialenosti 50 cm. Hliníkové pásy kladieme v smere od odkvapu so vzájomným presahom 10 cm. Pás úžľabia pri odkvapovom žľabe upravíme zostrihnutím z oboch strán, tak aby línie strihu viedli v úrovni spodnej hrany škrydiel. Tu vidíme úžľabie pripravené na pokrývanie krytinou. Ešte pred pokládkou krytiny si na hliníkovom páse úžľabia vo vzdialenosti 10 cm od stredu vyznačíme línie pre rezané škrydly. Pri montáži zapusteného úžľabia môžeme použiť ďalší typ hliníkového pásu úžľabia zo sortimentu firmy Bramag so šírkou 640 mm. Pás má 7 predlisovaných línií na rýchle vytvarovanie priamo na mieste. Kvôli správnemu umiestneniu hliníkového pásu úžľabia je potrebné skrátiť zdvojenú latu na odkvape pri okraji úžľabia na 11 cm od miesta jeho zapustenia. Pásy prichytávame príchytkami a kladieme s presahom 10 cm obdobne ako hliníkový pás so šírkou 500 mm. Pre utesnenie priestoru medzi rezanými škrydlami a pásom úžľabia proti prachovému snehu, prípadne hnanému dažďu možno odporúčiť kompriband so samolepiacim pásom. Kompriband nalepíme po oboch stranách vedľa stojatej drážky, vytvarovanej na páse úžľabia. Tu vidíme zapustené úžľabie pripravené na pokládku krytiny. Pri pokládke rezaných škrydiel v úžľabi je potrebné odbitie závesných nosov. Tam, kde je to potrebné, využívame polovičné škrydly, čím zlepšujeme uloženie rezaných škrydiel na laty. Rezovú líniu naznačíme nad líniou zapustenia úžľabia. Všetky rezané škrydly v úžľabi musia byť prichytené vrutom, prípadne klincom.